nejaké fľašky s malou kofolou. Vašou úlohou je, každý si zbiera sám za seba, ale keď niečo nájde, tak mi bude hlásiť, že, čo ja viem, malá čausa, že malú kofolu som našiel. To je osička, nie? Čipsy nájdeš, Pedra nejaká malú kofolu. Hamburgery. Miti, a ty nič? Ja by som si tiež išiel nájsť svoju. Však chod si hľadať, ne? A neviem, či môžem. Môžeš, choď. Keby som našiel hašlerky, Môžeš. už sa mi míňajú. Môžeš. Robte si priateľov z nespravodlivej mamony. Dobre sa pozerajte všade. Táto hra má toto motto. Jaro, hľadaj, neprechádzaj sa! Si to nechať! Dobre, hľadajte ďalšie, možno Môžeš to nechať? Jo! Ale poď sem, poď mi to nahlásiť najprv, Kristýnka. Babi, nájdite mi niečo. Danka, prosím. Prosím. To nevydrží, praktizujeme. Jasné. Poďte! No! A není to 12:05? Nie. Nie? Si istá, Erika? Je to 12:04. Zuzka, ale aby nám nezhorela tá lopta na tých drátoch, dobre? Give me fire, give me reason, take me higher. See the champions take the field now. Unify us, make us feel proud. Hey, las calles, muchas. Tak ale prečo si vyžrebuje ďalej? Vidíš, mami, prečo? Ja som prešla. Ale prešla si, ale nikto nesmyslila. Aby si skončila. Tak musím niekoho chytiť. Jedna. Dobre, ja. Dva. Dobre, keď 6 hodíš, aspoň dobre. Ale dobre, ale ja som dala 4 kolečka. 5 kolečok. Ja, ideš, Jaro! 5 kolečok. Koľko kolečok máš? Jeden! A nezabudnite si prečítať počas tej inštrukcie. Počkaj, a ktoré slova? Na strome. Žihlava v pohode? Kto vám to pohovoril? Ja aj Miti. Ale oni vôbec nefrflú, na čo to točím. No. Aj no super, akože ja s tými rukami. No a kde sa nachádzame? Kadi budka. Tady. Kadi budka. A kam mierime? Nejakému stĺpu.
Choď ďalej. Dobre, tak ideme s vami, lebo my sme tiež mimo. Slabosť. Áno. Takže prichádza ďalšia skupina, chceme sa spýtať Joža Budaja, že ako sa darí momentálne na ceste, aká je cesta, ako to všetko sa vyvíja, úlohy a tak ďalej. No veľmi zaujímavo, zatiaľ žijeme, to je pozitívne. A Vidíte, kadeľ máte ísť? no to práve nevieme teraz už, a kadibúdka, tam bude asi nejaká indícia. Marek, ako hodnotíš situáciu v tíme? Dobre, slušne všetci poslúchajú. Teba, hej? Jasné. Patriotizmus level. Patriotizmus 100%. Tak to je super. Pomáhame si. Ktorou cestou sa vydáš ty? Ja čo mám za tú úlohu? Nie, že ktorou cestou sa vydáš, lebo tu je taká križovatka. Aha, no však kam pôjde môj tým? Ty pôjdeš za nimi. To je patriotizmus. To bol živý vstup, uvidíme sa za chvíľu. Takže jeden tým sa vydal tu na doprava a druhý tým sa vybral doľava. Takže Miti, teda Peťo, ale zároveň zdravíme týmto Mitiho. Ja sa tak veľmi teším na to, ako táto hra skončí. Miti, To bude niečo neskutočné. no budeme zvážať asi decka autami z Harmonie. Helikopterov. Po prípade, neviem odkiaľ, z Malacek. Ale mne sa páči na tom, jak si myslíš, že idú správne. No už, necháme sa prekvapiť. Takže skupina, ktorá sa vydala doľava, sa momentálne vracia, takže začína sa nám to celkom zamotávať. Peťo volá Mitimu, lebo je trošku stratený sám zo seba. A prichádza tretia skupina. Mne to vyplo. Tretia skupina, čiže vlastne stretnú sa tri skupiny, ktoré nebudú vedieť, kde majú ísť. Mne to vyplo. Tak asi nemáš signál. Ideš Máme točiš, vstup ďalší. Rejžo ide. Danka, chcem sa ťa spýtať, Ideme live. ktorou cestou? Lebo už to boli dve skupiny a každá skupina sa rozhodla ísť iným smerom. No, to sa musím najprv poradiť s našou tímovou skupinou, aby sme sa rozhodli všetci správne. Betka, kto rozhoduje o smere skupiny? Mapa. Nie presná, ale... Mitiho. Je presná náhodou. Atka, máš pekné tenisky, ukáž? Ďakujem. Kde si kúpila? V Adidase. Ale akože, vieš čo myslím? Vieš kde, jak je, keď ideš električkou v Bratislave smerom kam, ja si to nepamätám, proste tam, keď ideš električkou, akože Tak do vieš, parku električkou? od Zlatých pieskov ešte ďalej, tak tam je taký obchod. Pandorf? Nie, tam je taká veľká teniska pred tým obchodom. Aha. To si tam nebol? Nie? Tak mal by si. Čo pozeráš? Poď sem. Môžeme urobiť rozhovor. Ideme tam? Rozbehneš sa za ňou? Ne, ona uteče. No však práve preto. Ne, choď preč. Asi nechcela rozhovor robiť. Dobrý, chcel by som sa spýtať, že kaďal máme ďalej ísť? Nič? Ale tu je šipka. Vidíte tady to? Nie, sme dole na krku. Je to odveci. Aha, tu máte jedlo, chcel by ste Ukáž chlpy? Ukáž chlpy? Nedávaj, to sú naše rastliny. Daj to. Daj jej. Ty si riadny trolovo. Ale nechaj tam niečo. Nie, neber toľko, to sú naše rastliny. Ale krásne sú. Ušatá. Neboj sa. No poďme, ale... Máme ešte veľa toho. Poďte. Tu máš, aj toto ti Au, na kuše. bude to chutiť. Daj si, hej, pista. Jaké nie? Takže ideme dobro. Ne, ja neviem. Rastlinu vôbec sa necháme nachádzať s Andrejom, je tu na tom kameni, poď si to skontrolovať. Čo tam je? Našli sme ten kameň? Vidíte, je tu Nina, takže Andrej má smolu. Myslíš, že to ona bola? Podľa rukopisu sa mi to zhoduje. A v akej fáze sa akurát teraz nachádza? No, hľadali sme toto meno. A pokračujeme ďalej naspäť. Čiže kam? Čiže neviem. Ďalej hore. Čiže?
Čiže A viete aj čo robíte, či len... Tak určite nevieme, čo presne robíme, ale... Ale... Čau. Ideme dobro? Ja neviem. Vy mi povedzte, či ja idem dobre. Jahodky či maliny? Nechcete maliny, Robko, nechceš maliny? Fajné lesné plody to tak. Neviem. Marcel, nevieš, ktorá je pravá strana? A viete aj vy kam vôbec idete? Či... Nie. Marce doprava. Je nám to úplne... V akej fáze hry ste práve teraz? Asi polovica. Čiže ste úplne akože bezradní. hej? No, Smedný, hladný, nevyspatý, že? tomu je. Ukáž malinky, ukáž. Tak ideme doprava. No povedz zase. Ne. Hady nás tu ohrozí. Brum, brum. Čo to je? Fúza žalbský. My budeme mať aj dokumentárny film z tohto normálne. Prečo není válka? Pán Chrobák, čo si myslíte o tejto hre? Prosím? Že čo? OK, dobre, tak ideme aj my do vy. Sex v prírode, no čo ty? Najlepšie, ne? Ale nie, on mu pomáha, aby sa dostal hore. Jasne.